Nachádzame sa na Malom Krývani, konečne po 4-hodinovej makačke na polhodinový odpočinok na chate Vendlovka. No a toto je veľmi výživná túra, už tu viac v živote nepôjdem tuto, lebo som obrovsky unavený. Toto je klasická hrebeňovka, toto je Stratenec, to sú ťavé hrby, Suchy, Klačianska Magura. A tam je tá naša chata, to bol prvý záchytný, bol nezavretá. To je polovnícka chata dole. A Malý Krývan to je 1671 metrov, mal 8 metrov menej ako Veľký Krývan. Tam sme boli 2. januára. Tam chodíme na Nový rok, na Veľký Krývan. Možno sa sem pozerá a hovorí, niekto tam sedí na tom Krývane. A tak to sú tí dvaja, ktorí sú dole, ne? Jožko, dobre? Jožko, dobre? Neboj sa, dneska tu do Salzburgu pošleme toto video. Tam tak Marienka vás uvidí dneska. Je to vynikajúce. Peťo nás tu zobral, Petra Pavla, Peťo nás si uctil, ale počúvaj, Merunka bola vynikajúca. Vynikajúce. Počúvaj. Dneska 3 kg pôjdu dole, tak som sa tu vypotil, že som v živote ani v Dolomitoch, ani v tomto som sa nikdy tak v živote nespotil, ani v Taliansku, ani v Rakúsku, ani v Slovensku. Dneska som dostal. Budeme len lanovky už používať odteraz. Už pešiu tu nejdem nikdy v živote tuto. Tomáš je spokojný. Dobre, Tomáš? Jasné, vynikajúce. Tak to je spokojnosť. No aj tam je pred nami je Pekelník a Veľký Krývaň. Tam pôjdeme zase na Nový rok. Vzadu je vysvietený Rozsutec a potom je Stoch vzadu. To je tiež veľmi ťažká túra. Je tu teraz pretek. Bežia z Terchovej až do Fačkova. 7000 metrov prevýšenia. Robia, to je veľmi namáhavé toto. A my ideme dole do Krasňan. Ešte máme 1200 metrov zostup na zaslúžené pivečko. A potom do Žiliny pod schody na Sviany. Koľko je tiež účastníkov na tomto behu? 500? Lebo to má 460 číslo. 400 iba? A ty máš 460 iba. Že máš 460. Neviem ako číslujú, ale kvôli ochrane prírody nemôže byť viacej ako... A čo tu koch tu sú chrániť? Čo? Túto nádhernú prírodu. Však ako je tu pekne, nehovorí, že nie. Ale ako... Je to drsné to tu, drsné. Dobre, dajme si fotku nejakú, nie? Daj tie merunky najprv ešte, ako nebudeme bez, ako to budeme nazvať. Ideme tuto do doliny. Čo? Hej? Potom. Hej, isto? Jasné, máme málo. Málo, ale čo si máme ešte? My z Rakúska ostal šnapsík ešte. Máme málo, prídej. Daj tam nejakú fotku. No paráda, tak toto je pekná tá hrebenka. Dole ideme na tie ťavé hrby a dole do tých Krásňan.